Tak, uvidíme, či sa to podarí, či nie je poškodená polospojka. Chlapi stále bojujú, je to veľmi sympatické, je tam problém na B spoji. Teraz znamenalo to, že môže, alebo koniec. A držíme tesnenie v ruke, to znamená, že asi sa to nebude dať dokončiť. Nevadí, chlapi bojovali, ale ono to aj z diaľku vyzeralo na tesnenie.